Cyprus požiadal takisto o nejakú pomoc. Chcem povedať veľmi jasne, že toto je pre nás otázka morálky. Dnes vieme o tom, že na Cypre je obrovské množstvo rôznych skrytých firiem, za ktorými sú skryté všelijaké postavičky, postavy a postaviská. Záleží od toho, či sa bavíme o silnejších, slabších alebo supersilných ľuďoch, ktorí nechcú byť videní za všelijakými kšeftami, tendrami a rôznymi privatizáciami. Je to v podstate daňový raj. Ak teda krajina, okrem iného žiada aj Slovenskú republiku, Cyprus žiada Slovenskú republiku o pomoc, a pritom vieme, že tam sa skrývajú rôzne záujmy, že tam utekajú sa mnohí ľudia skryť, aby ich nebolo vidno, tak my máme morálne právo k tomuto niečo aj povedať. Chceme, aby v rámci tejto pomoci, ak dôjde k jej realizácii, nám Cyprus dal zoznam všetkých vlastníkov firiem, ktoré sú na Cypre, pokiaľ ide o osoby s občianstvom v Slovenskej republike. Chceme ten zoznam 1500 až 2000 ľudí zo Slovenska, o ktorých približne vieme, že sú majiteľmi tzv. Beneficiary owners firiem, sú tam skrytí za všelijakých cyperských riaditeľov, manažérov a neviem koho, a cez tieto firmy si organizujú všelijaký biznis. Považujem to za otázku morálky.